Teraz už prichádza čas pre tých, ktorí si sadnú do kresiel. Pre mojich hostí bude ich 8 v priebehu dnešného dňa. Prvé slovo sme dali dáme, ale dominovať predsa len budú muži, takže ako sme nastolili takú tradíciu z minulého roka, ostanem zrejme v tejto polohe. Ešte vás chcem upozorniť, priatelia, mnohí to poznáte, pretože sami využívate. Máme k dispozícii slajdu, takže buď sa vám to objaví, alebo aj nie. Heslo je DNA 2019 a cez slajdu môžete posielať otázky. Prvým dvom hostom už ich pravdepodobne veľmi veľa nepoložíme, ale ďalším snáď podľa toho času, ktorý máme vyhradený, by to mohlo aj výjsť. Wi-Fi je režia a heslo je Trája králi s trojkou. Už ste pripojení? Okrem personálu nikto, koho by napadlo takéto heslo. Takže môžete to zvládnuť, nech sa páči. A teraz prosím vás, privítajte môjho prvého hostia, tým je Radim Martinek z Akadémie nevšedného vzdelávania. Radim Martinek prišiel s družovým kufrom, ale to nie je všetko, pretože on v tom kufri aj niečo má. Nelakajte sa, kufor si aj odnesie. Vyskúšajme váš mikrofón. Raz, dva, tři, osm. To je dárek pro vás. Skvelé. Ďakujem veľmi pekne. Čo s tým mám robiť? Zatím notivírat. OK, takže ja si to odložím. Môžem povedať o vás, alebo to poviete sám, chcem dnes urobiť takú vec, že predstavte sa vy, skúste urobiť ešte ten rešer z tých 5 riadkov, ktoré mám. Predstavte sa, kto ste, čo ste. Radim Martinek, jednatel Akademie nevšedního vzdělávání, která zabývá vzděláváním opravdu nevšedním. To znamená témata, která nedělá někdo jiný. Takové ty hity, které děláme, jak v České republice, tak na Slovensku, tak to je seminář jako správně sobášiť pro primátory a pro matrikárky, mozkový jogging, akademie zad, nebo akademie chrbáta a další hity. Takže aktivit je velmi mnoho. No a co novinkou, tak letos od marca vyrábíme Dobrofen, kterého máte plný kufřík. Dobrofen je velmi silné antikokotikum. Používá se při projevech kretinismu, záchvatech debility a idiocie. Preto mi dal 30 balení. Díky, brácho, dobré. Vy to neberte, to není pro vás. Ale když mám kolem sebe nějakého takového kreténa, který by to mohl bohužel využít. Takže nech se páči, kdo chce pre šéfa. No výborně, tak ale čo s tím kufrom budeme robit? To mám, jakože rozdáme to na konci? A to necháme na vás, jak říkám, každý mám kolem sebe v životě nějakou takového, který bych chtěl inspirovat. Okay. Mimochodem Dobrofen si kupují lidé, kteří mají smysl pro humor a dávají ho lidem, většinou šéfům, kteří nemají smysl pro humor. Pesimistickým, negativním, kdy v první fázi ho totálně naštvou, no tak řekněte šéfovi, že to je kretén. Antikokotikum. A na druhou stranu ho přimí se k tomu zamyslet nad samým sebou a ten šéf zpravda přichází další den a říká, já jsem opravdu v kolektivu považován za, a co bych měl udělat pro to, abych byl lepším lídrem. Ne manažerem, ale lídrem. Takže proto tento Dobrofen, proto toto antikokotikum. A teraz si můžeme sádnout, protože úžasný, to je... Ano, takže hlásně se záujemcovia o Dobrofen, určitě vám ho na konci odovzdáme, takže to je len tá prvá novinka z toho, čo ste prinesli. Ďalšia vec, ja som si na každého z vás niečo pozrel v rámci prípravy, aby to ozaj vyzeralo, že... alebo nevyzeralo, že som nepripravený, práve naopak. A na vás, čo mi udrelo hneď do oka, lebo to máme spoločnú črtu, že veľmi veľa jazdíte a vy tam máte niekde napísané v tých svojich príbehoch, že jazdíte s plyšovým medviedem, aby ste ušetrili peniaze na pokutách. Tým, že prišiel medzi prvými, tak vlastne som ho naozaj videl prichádzať už na parkovisko vyššie 80-kou, takže plyšového medveďa dnes navyše nemáte vo vozidle. Ne, ten tam jezdil 2 roky. Ja som toho medveda, to je medved 1,80 m veľký, obrovský, nasadil spolujezdce, jezdíval se mnou a ten medved opravdu šetří na pokutách. Nebo když ho policisté vidí, tak mají obrovský záchvat smíchu z toho. A jednou, a bylo to na D2, shodou okolností po cestě z Bratislavy do Brna, kde mi stavila česká hlídka a namítali, že medvěd není připoutaný. Že medvěd není připoutaný. A říkají, ale on musí být, a nevíc, on nemůže sedět vepředu. Nemá 1,50 m. Dali jste jim Dobrofen? Ne. Na policii zabírá něco jiného. Když mi zastavuje hlídka policie, já automaticky vytáhnu medvídky Haribo. A teď se mi stalo, 2 týdny zpátky v Ostravě stavila hlídka, tak vytáhnu medvídky Haribo a ten strážník na to kouká a říká, víte, ale já mám doma 2 děti. Není problém. Takže jak medvěd, tak medvídci opravdu šetří pokuty. Ono, jen tak nepotkáte řidiče s medvědem na sedadle spolujezdce. Ano, takže teraz namiesto medvěda tam máte ten expander na posilňování pravačky, čiže jste po rozchodě. Vy jste si prohlížej můj vůz, to je geniální. Je tam expander, to je pravda, že se chystám na skále, chystám se týden na Ferraty, na nejtěžší skálu na světě v Rakousku, takže proto posiluju vlastně šlachy
závistí. Já vzpomínám, že jste po rozchodě a dnes si vás přijdu fotit slobodné ženy, takže to je v pořádku. Já vám nabídnu vysvětku, můžu? A má pro vás gumové, pozri se na to. To je jedna z falošných bankovek. Vy máte tých aktivit strašně veľa, ale my chceme hovoriť o líderstve. Tak v tom vašom biznise a v tom priestore, kde sa nachádzate a kde operujete, akú veľkú rolu to líderstvo zohráva? No, řekněme si možná základní rozdíl mezi manažerem a lídrem. Manažer je týpek z pravidla zaměstnaný firmou, který rozdává jenom úkoly a pak si dá nohy na stůl, kafičko, cigaretku a kontroluje, zda podřízený maká a maká. Lídr je ten, který nadchne své kolegy, své spolupracovníky pro nějaký projekt a ti ho přirozeně následují. A v tom je to kouzlo. Líderství hraje obrovskou roli v té firmě. Ostatně dneska v dobách konkurence ono to bez toho nejde. Takovým základním pilířem líderství je nepovažovat své kolegy za podřízené. V naší akademii já všechny považuji za kolegy, kteří můžou kdykoliv přijít a říct, Radime, tak tohle si fakt nevymyslel. Tohle fakt kravina, tady máš Dobrofen. A pokud dokážu, že jsem vážně prémie, že jsem opravdu pravdu neměl, tak mají prémie. Proč ne? Zkuste manažerovi říct, že nemá pravdu, tak máte po prémiích. Hodně dlouho. Takovým druhým pilířem, kdy líderství se opravdu osvědčuje, nebo které slouží pro podporu líderství, je nepovažovat své kolegy za kreteny a být ním maximálně upřímný. Kdykoliv je šance pochválit za sebemenší detail, za sebemenší úspěch, vždycky je pochválit hned. Kdykoliv je šance skritizovat za cokoliv, co neudělali, nikdy je nekritizovat. A v tom je ten úspěch. Respektive ten problém, který vyvstal, otočit v příležitost nalézat řešení z dané situace. A tím se obhacujeme. A to ostatně řekla i úvodní řečnice velmi hezky. Řekla, že pokud obalíme toho člověka do molitanu, no tak on se nenaučí. On ty chyby nebude dělat, on nebude padat, on se nezraní. Ale pokud dáme tu šanci, aby se učili zaměstnanci, kolegové, spolupracovníci, pak jim dáváme to nejvíc, co můžeme dát. Tedy kromě výplaty, to je taky klíčová. Keď hovoríte o tom lezení alebo o horách, u ktorý máte vzťah, tak to je miesto, kde sa dá najlepšie naučiť tomu leadershipu alebo skôr dôvere. Pretože v horách sa dejú rôzne príbehy, samozrejme je iné venovať sa športu, ktorý nie je taký nebezpečný, ale to, čo považujete vy za svoj koníček, tak to je hraničné. Tak já jenom upřesním, že to není horolezectví, ale ferraty, pokud přítomní neví, co je ferrata, je to vlastně zajištěná cesta po skále, čili je tam zažené nějaké ocelové lano, na kterém se karabinami zajišťujeme. A připomínáte mi historku, kdy jsem letos jel kolem Innsbrucku do Rakouska s přáteli do Alp, vzal jsem tři začátečníky na skály. A oni, jo, my chceme zkusit něco těžšího, tak jsme šli na těžší skálu, příjemné 3-hodinové kardio, tak si lezeme. A najednou úsek, já jsem lezl první, najednou úsek asi 5 metrů, úplně rovná skála, 90 stupňů, jen to ocelové lano a nikdy žádný výstupek, žádná díra, žádná skoba ve skále. Tam nebyla šance se chytnout. Já si říkám sám sobě, Radime, to nedáš, to nedokážeš, ty nemáš šanci to zvládnout. No počkej, ty mi za sebou 3 další začátečníky, co uděláš? A teďka to je krásná ukázka toho managementu versus lídrovství, kdy manažer, pokud v práci nenachází žádné řešení, no tak nohy na stůl, cigáru, kávička. Co udělá lídr? No, když neví, co má udělat, udělá první krok do neznáma. A tam to řešení najde. Takže v tu chvíli se vzchopila, říkám si, tak na tu skálu vlezu, na ten první z 5 metrů, jak jsem ten krok udělal, tak z nového úhlu pohledu jsem viděl nová místa, tam je místo, tam je kámen, tam je díra ve skále, tam se můžu zachytit a přeskákal jsem to jako kamzík. Kamzík, víte co je, čínský terén kóza. Taková ta kuzna, ne, nic, povedem. No, ale přátelé, tím pádem... Vy, čo máte kamzíky, jsem byl milé v Berouně, vy musíte chovat kamzíky, len to jsou falošné kozy, čo to máte na dvore a my to máme len v Tátrách, však vy nemůžete nás učit, čo je kamzík. Teď, že my nemáme Tatry. Chceli jste dokončit myšlenku? Už je pozdě. Už je, no, teraz neurobíte krok do neznáma, keď jsem vás takto prerušil. Takže opravdu, a i v tom, mimochodem i v té praxi se ukazuje, že opravdu ten lídr udělá ten krok do neznáma a najednou nachází nová řešení. Mimochodem znáte rozdíl mezi samcem... Kamzíka? Ne. Orangutana a samici orangutana. Nemyslím anatomický opičí, rozdíl. Opičí zvěrat, aby jsem nepoužíval teraz. Ale velmi krátce, mohu-li. Víte, kdo mezi samcem a samici orangutana, když jí skočit ze stromu na strom? Samec se pustí prvního stromu, skočí a chytí se na druhé straně. Samice se nepustí prvního stromu, dokud se nedrží druhého stromu. V praxi to vidíme, mimochodem ve vztazích, u lidí úplně naopak. Muži
pravidelně jak si začínají nové vztahy, aniž by ukončily předchozí. Ženy to má jasný, že ukončí jeden, pak si užívají svobody a pak začínají druhý. Případně žena skočí a už se nepustí. Ale to je v dobrom myslím. V dobrom to myslím, protože vernost nado všetko. Takže toľko len... Amen, bratře. Malý exkurs medzi zvieratá. Vy ste nielen skvelý rečník, o čom sa teraz presvedčame, ale aj autor. Napísali ste etiketu v písomnom styku, alebo tej sa venujete, ale vyšiel vám román. Áno? Tu knihu ste nedoniesli, len pilulky. Máte tam. U Doprofenu máte môj román On s podtitulkem A nebe na velikosti nezáleží. Ten román je z poloviny erotický, z poloviny je inspirativní, čili i ten leadership tam najdete. Víte, kdo si moudrý, kdy si řekl, že lidé nejsou schopni věnovat 3 roky rozvoji vlastního podnikání, ale budou 40 let chodit do práce. A ta knížka pobouzí právě k tomu budování té inspirace, nebo jediné, co nás v životě brzdí, je náš vlastní mozek, který říká, to nedáš, to nezvládneš, na to nemáš, ani to neskoušej. A pokud my se dokážeme osvobodit od toho vlastního mozku a vyzkoušet to, tak opravdu potom máme šanci uspět. Ale skúsme k tej etikete, lebo tej sa venujete naozaj do značnej miery a sú tam také veci, ktoré aj pre nás možno, že budú prevratné. Prečo vlastne vôbec ste išli do tejto témy? Alebo... To je veľmi dlouhé, ale ja to skrátim. V podstate jediná knižka, ktorá mi zústala po mém otci, ktorý pred 38 lety odešel, tak byla etiketa z 60. let a ja som ako malé dítě, ktorému chybí otec, neustále četl tu etiketu a mi se líbilo, jak se lidé dokážou k sobě chovat, jak se chovají s úctou, se zdvořilostí, jak pánové smekají klobouky, jak líbají dámám ruce, jak se zdraví navzájem. A to mě velmi zaujalo a možná i proto vznikla škola gentlemanů, možná proto mě to tak nadchlo, no ale protože v Česku už máme konkurenci, to je mistr etikety pan Ladislav Špaček, tak já se věnuju té části etikety v písemné komunikaci, která je neméně obsáhlá. No a keď o tom hovoríte, tak schválne, lebo my sme sa stretli a hneď prišiel za mnou a napravil mi košelu, napravil mi golier, že ako by som mal vyzerať, takže vlastne tak veľmi slušnou formou ste mi dali najavo, kto nečíta tieto knihy, ale ja sa polepším naozaj a dám si na tom záležať a skúste to zhodnotiť, to my máme radi, lebo napríklad keď sa robia tie rebríčky, hej, že v spotrebe píva alebo v jednom druhým, kto má rád také jedlo, hen také jedlo a porovnávajú sa Česi a Slováci, tak v etikete vy ste lepší ako my. Ne, Slováci sú zdvořilejší, výrazne zdvořilejší. My sa máme ešte hodne co od vás učiť. Nevím, za to dáno historickým vývojem, to netuším, ale opravdu na Slovensku ja sa vždycky nesmírne teším. Nebo tá úcta od prvního kontaktu vůči cizinci, hostovi, vůči sobě samým, je neskutečná. Tohle v Česku by se mi stát nemohlo. Dneska ráno přijítím na parkoviště, tam mě vítá pan moderátor, pak paní z personálu, bylo to příjemné, podání ruky, úsměvy, představování, kde, kam mám jít, co mám udělat. V Česku mi tohle nehrozí. V Česku přeparkuj si. A tady opravdu... Zkuste parkovat jinde jako na invalidově, možno, že to zabere potom. Já jsem si chtěl přeparkovat právě vedle vás a pak si říkám, nebudu svým téměř čistým vozem jezdit vaše krásné vyleštěné Audi. No to nebolo Audi, to je Devo, vy ste si zle všimli značku, takže ďakujem veľmi pekne, že sme prešli od etikety k tomuto vášmu neslušnému medializovaniu značky, ale dobre, ide vám, ja už len kontrolujem čas, kedy odíde, lebo stále sa strašne sa... Ne, ešte vám dám Dobrofen, vydržte. Mám tu plný kufr, ďakujem. Povedzme si, keď ideme k tej písomnej komunikácii, aké sú teda najčastejšie prehrešky? Neviem, či ste si pozreli aj vy v rámci prípravy na dnešný deň, ale napríklad pán Martinek píše, že nemali by sme začínať maily slovy dobrý deň. Ja som nad tým rozmýšľal, že kedy som začal mail inak ako dobrý deň. To je to nejvulgárnejší, nejprostšie a nejsprostší, čo môžeme napsať. Vzpomeňte si, vy si to pamatovat budete. Před rokem 89, to nebyly žádné e-maily. No, půlka publika se pamatovat nebude, koukáme. Ale to nevadí. E-mail ani žádný jiný dopis nikdy nezačínal slovy dobrý den. Proč? Dobrý den, shodneme se na tom, pevně věřím, je pozdrav. Kde v e-mailu je místo pro pozdrav? No na konci je s pozdravem, s přáním hezkého dne. E-mail začíná oslovením. Máme jedno slovo, které známe nejdéle ve svých životech a máme ho nejraději. Není to máma, hámu, papu, aují, ani wifi. Které slovo máte nejraději ve svých životech? A znáte ho nejdál ve svém životě? No svoje jméno. A teď si vemte, srovnáme tyto dva začátky e-mailu. Dobrý den a milý slávo. Nebo báječná
paní kolegyně. Nebo usměvavá slečno. Asi tam dám vizitku do třetí řady. Je to obrovský rozdíl. A teď si vemte, ne tomu pánovi, té slečně vedle se myslel. A teď si vemte, že my něco vyrábíme, my něco servisujeme, něco prodáváme a my se potřebujeme odlišit. Ale pokud my v prvním řádku nepoužijeme jméno toho, komu píšeme, to, co on má nejraději, má to celý život, příjmení, to si změníte třikrát za život, milé dámy, jméno máme na celý život, to máme nejraději, pokud tam napište dobrý den, tak jste pokazili v prvním řádku, co jste mohli. Proto nemá e-mail nikdy začíná slovy dobrý den a nikdy nezačíná. Je to líné, je to nezdvořilé. Dejme si tu práci a začínejme oslovením toho příjemce. Báječný slávo. Vidíte to? A to je svět a pravda, lebo já jsem teraz poslal asi 10 mailů a začal jsem, že dobrý den, tak čo, dáte mi ten kšeft? Nikdo nič. Nikdo nič, lenivé mu to nedajú, samozrejme. Ale to sme len pri oslovení. Sú aj ďalšie chyby, alebo nejaké také tie momenty, pri ktorých vieme markantne preukázať, že sa tam dopúšťame chyb voči etikete v písanom styku. Tak, když pomineme gramatiku samotnou. Napríklad dĺžka mailu. Hej, alebo toho písaného. A délka mailu je taky definována, nebo spíše doporučená, a to je právě to, těch 25-30 řádků, cokoliv delšího má být v příloze e-mailu, ve formě wordovské nebo textového dokumentu, respektive PDF. Takže i tam jsme limitováni, a to proto, abychom nedostávali sáhodlouhé e-maily. A při těch osloveniach slečna je v poriadku? Slečna je v pořádku, pokud ta žena opravdu slečnou je. A tady často chybujeme, to je pravda. Mimochodem, máte představu, kdo je... Je tady mezi námi nějaká slečna, než se přihlásí? 1, 2, 3, 4... Jo, tady slečen! Tak máte minutu, užijte si to. Tak, na semináři, když se ptám, tak lidi říkají slečna, tak to je žena neprovdaná, neprovdaná, bezdětná, nezadaná. Pak pán v Banské Bystrici na semináři říkal, že slečna je žena, dokud je pana. A tak se ptám, a jak to zjistíte? A on říká, no zeptám se jí. A ta kolegyně mu říká, to by byla poslední otázka tvého mrzkého života. Zajímavé je, že nikdy nebyl žádný vztah mezi ženou neprovdanou a oslovením slečna. Slečna je označení pro mladou, nevyzrálou, nedovzdělanou dívku. Jakmile žena v 18-19 zakončí studia střední školou, zkoušku dospělosti, automaticky oslovujeme co by paní. Zároveň nemůžeme spojovat nikdy oslovení slečno s výkonem funkce. Slečno referentko, to nejde. Slečno inženýrko, to nejde. Jakmile má dítě, je to automaticky pro nás paní. A pokud nevím, je to automaticky pro nás paní. Milé dámy, dneska se vrátíte domů a řeknete, já už nejsem slečna, to bude co? Martinek mě odpanil, odslečnil, pardon. Takže tak. Toľko k tým slečnám. Ak už máte nejaké otázky, práve som to chcel povedať. Pozrime sa na ne a kľudne môžete pripojiť ďalšie. A mňa ešte zaujíma, že prečo ste nám strčili hneď pri príchode. Ešte sa tam nepozerajte, to sú len dve otázky. Počkáme na ďalšie. Je tam hrubka jazyková, veľmi zaujímavá. To je nás chvál, to je nás chvál. V čem spočíva? Neviem, v ktorej je to otázka. Email? Email je nátierová hmota, barva. E-mail se píše s tou krátkou čárečkou za E. Pomlčku. To sice není pomlčka, ale skoro máte pravdu. Aha, dobre, čiže vlastne teraz mu neodpoviete na tú otázku. A jak zněla? A keď píšem e-mail 4 ľuďom naraz, mám ich vymenovať? Ne, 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 vymenovám pouze, pokud máme dvě osoby, čili milá paní ředitelko, vážený pane řediteli. Pokud je více, tak napíšu cokoliv příjemnějšího. Dámy a pánové, vážení kolegové, báječní přísedící, milé publikum, cokoliv jiného. Mimochodem, těch přívlastků máme celou spoustu. Já nemusím pouze psát vážený pane, milý pane, charismatická slečno, báječný pane inženýre a tak dále. Mimochodem, to velmi zajímavé, když někdo žádá, aby se mu podepsal do knížky, do románu, a chci ho věnovat své manželce, aby napsal věnování manželce, tak já se ptám, no a jaká vaše manželka je? A on říká, no jak, jaká je? No jakými 5 přívlastky byste tu manželku popsal, jaká je? A oni neví. Říkám, tak je charismatická, je krásná, je milující, jaká je? Jo, aha, no tak to se musím zamyslet. Je to velká škoda. My svých nejbližších nevíme, jaký jsou. A to je to, co já učím na seminářích, psát e-mailech ne pouze vážený pane, ale napsat nějaký přívlastek, adjektivum, které toho člověka odliší. Třeba zvídavý pane moderátore. Já si popusunu, koukám. Ne, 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 je to dobré. Já jsem se len otěhl, aby som vedel prečítať ďalšiu otázku, ale vydávate ty prívlastky tak, keby som povedal niektoré až také excentrické, že to málo kedy to podle mě napíše. Chcete se odlišit a být zapamatovatelný, nebo se nechcete odlišit a být zapamatovatelný? V tom je ten fór. Jestliže budeme mít dvě firmy, obě vyrábí totéž, tak oni se produktem neodliší.
Ty produkty mají stejné parametry, stejné charakteristiky. Ta firma se odliší komunikací s klientem, zdvořilostí, úctou a odlišením se. To je důvod, proč třeba nemáme klasické vizitky. Máme bankovkové vizitky. To je moje vizitka. Když to dávám policistům, tady vždycky uskočí půl metru, když jim dávám úplatek, říkám, ne, to je vizitka. Takže to je důvod, proč se máte odlišit. A mimochodem, pokud budeme dělat věci, jako to dělají všichni ostatní, v době, kdy to dělají ostatní, tak si v životě neodlišíme. To je důvod, proč my PFka, vánoční přání, posíláme v septembru už. Protože my budeme 4 měsíce na nástěnce toho klienta jako první. V decembri přijde 150 PFek a my se ztratíme. Ale v septembru já budu první velmi, velmi dlouho. A valentínky nestíháte poslat vlastně tým pádem. Valentínky klientům posíláme, to je hezká připomínka. Posíláme je kolem 10. 2. to se to řekne, február, 10. februára, a to protože zase, kdo posílá svým klientům valentínky? Klientům. Ten, kdo jich miluje, ne? Jejich dodavatel třeba. Alebo odběrat. Mimochodem, neomezujeme se pouze na Valentína. Máme Mezinárodní den mrkve. Ne mrtvé, mrkve. Mrkve. Mrkva? Mrkve. Mrkev? Mrkev. Tak. Další otázka? Poznáte to, spělý šok. Ty z mrkva. Namiesto mrkla. Dobře. Čo vás najviac prekvapilo, možno stále prekvapuje pri vzdelávaní? Velmi univerzálna otázka. Použijeme ju na každého speakera. Co mě překvapuje při vzdělávání? To je velmi, velmi zajímavá otázka. Asi situace, kde člověk opravdu touží do toho problému a té problematiky proniknout. Je to velmi příjemné, protože já jsem začínal jako lektor kdysi dávno, kdy jsem školil rekvalifikanty na úřadu práce a oni tam nechtěli být. Je tam poslal úřad práce. Oni byli smutní z toho, byli nešťastní. Bylo to nepříjemné pro obě strany, lektora i toho člověka, ale jakmile vy jste pro toho člověka proto nadchli, že to je hodně zajímavé, že to obohatí a tíhle se pak začali doptávat a brát si soukromé hodiny, tak možná ta touha po dalším vzdělávání je to, co mě vždycky milé překvapí. Ako se odlišit, jak hovoríte, a kedy to už zní manipulativně? Musíte být upřímné. Jak je to upřímné a já budu říkat, že ten oblek vám vážně sluší, kde jste se ho nechal ušít a tom jsem vážně. To byla moje první věta, kterou jsem chtěl položit na parkovišti a pak mě překvapil někdo ze stafu, který mě oslovil. Tak pokud to je upřímné, tak o tom žádná. Když ale budu říkat, jak máte nádherně modré oči, tak to už asi bude manipulace, když modré oči nemáte. To je jedno, ani ten oblek mi nesluší, takže to je úplně jedno, ale... Vy už jste to pak mám blbej vkus. Ale ne, musíte, viete, kde jsou nejlepší krajčíři v Pandorfe. To je nejlepší krajčířská dělňa. Tam se dá velmi dobře ušiť a rychlo. Dajte nám prosím aspoň 3, maximálně 5, prosím, typů, ako ještě zlepšit svou písomnou komunikaci. Tak začínáme oslovením, o tom žádná. Takže žádný dobrý den a oslovením. A když jsme o toho oslovení, pojďme se velmi krátce podívat ten pozdrav v závěru. Ten je taky klíčový, protože první informace, ta zaujme, to ten wow efekt, proč ten mail mám číst, první řádek. Ale poslední je to, co stává v té hlavě. A to je ta emoce. My nemáme dávat lidem pouze informaci, děláme tohle, tohle, tamto a za tolik peněz vás oškubeme. Dávejme jim taky emoci. Pozdrav v závěru e-mailu. Od takového toho předrevolučního Čes práci, míru zdar, se dostáváme k těm dnešním velmi obyčejným plitkým s pozdravem nebo stále zdvořilejším s přáním hezkého dne. V pátek píšeme s přáním hezkého víkendu. V pondělí, pokud chceme úředníka naštvat, s přáním pohodového zbytku pracovního týdne. A tak dále. A teď jsem těží přívlastku máme opět tisíce. Teď jsem psal jedné starostce e-mail a v závěru bylo s přáním aromatického dne. Odpoledne přišla odpověď. Už 2 hodiny přemýšlím, jak vypadá aromatický den. A tak jsem mi napsal, nechte mě přivonět a řeknu vám to. A ona napsala, kdy budete v Plzni? Od té doby se Plzni logicky vyhýbám. Můžete takýto pozdrav poslat například aj primátorovi Ružomberka. Ten by to ocenil. Po vašom Ružomberoku. Dobře, ponukol vám už někdo Dobrofen, to můžete len s nadsázkou samozřejmě. Jasně, mý kolegové, jasně. Když jsme nějaký ulítlý nápad, říkám, a teď budeme dělat tady tohleto. A oni, to je blbost, zobni si. Tak jsem si zobnul. No a teď budeme to dělat? Takže tak.
Stretli jste se s tím, že vaša snaha odlišit se nebyla pozitivně vnímána? Samozřejmě. Velmi malé procento lidí to vnímá jako něco vlézavého, velmi nemilého, možná arrogantního. Nevím, proč jsem vnímán někdy, jak to říci velmi slušně, podbízivě, a je to velká škoda. Mimochodem, ten růžový kufřík taky působí, že jsem možná 4%, ale přítomným nezadaným danám říkám, že ne. Ano, máte pravdu. Nikdy člověk nemá smysl pro humor. Někdy prostě nemá jenom náladu pro to se odlišovat. Takže někdy se stane jednou za 7-8 měsíců, že pro člověk to nese velmi negativně, odpoví něco velmi, velmi nehezkého a nemá zájem další kontakt. Většina to ale nese velmi, velmi pozitivně a nechá se inspirovat. Našel se už vo vašej firmě někdo, kdo vás svým správaním dokázal zaskočit v pozitivním slova smysle a zároveň jste se aj z toho poučili? Samozřejmě. Jak říkala úvodní řečnice velmi hezky, nejlepší lidé je takový, který se nechá přerůst vlastními kolegy. A to je to nejlepší. Já se nechám velmi pravděpodobně inspirovat. Já jsem odborníkem na svou oblast, ale v těch jejich oblastech, a už to bude Radim Uzel, známý sexuolog, Ladislav Špaček nebo další kolegové, kteří školí, tak se nechávám velmi pravidelně inspirovat. A to sdílení zkušeností, informací, znalostí je velmi důležité pro osobní růst. My nemůžeme skončit ve 20 maturitou, ti, co přetahovali, jinak 18 maturitou, a dál se v životě už nic nenaučit. To nejde, my se vzděláváme celý život, tedy pokud chceme. Povedzte nám ještě k svým plánům. My dnes vlastně rozvíjame tu myšlenku alebo DNA lídra. Drvivá většina lidí, kteří tu sedí, buď už lídrami je, alebo se nimi chce stať v čo najkratšom čase. Preto dnes přišli. Vy máte aké plány? Aké máte vízi? Už jste hovorili, že jdete na skaly. Je to velká, velká spousta. A teďka třeba připravujeme opak dobrufenu a to bude zlocin. To je kokotikum. A to bude pro lidi, kteří jsou příliš hodní. Pro jiné by se rozkrájili. Takové matky Terezy, znáte to možná. Lidé zneužívají jejich dobrosrdečnosti. Tak těm budeme vyrábět zlocin a zdarma distribuovat. Jinak těch plánů je velká spousta. Nové semináře, teď připravujeme v úterý dva velké kongresy v Praze, takže je toho opravdu velká spousta. A co se týká literatury? Co se literatury, mou velkou inspirací je jednak Dale Carnegie, to je velmi stará literatura, ale stále velmi osvědčená a velmi si chválím knížku Donalda Trumpa, když ještě byl normální, a to byla knížka Dělejte věci ve velkém a skvěle se u toho bavte. Proto udělat seminář pro 20 lidí a udělat seminář pro 300 lidí nebo pro 1000 lidí je stejně náročné. Takže proč ho dělat pro 20 lidí? To je pravda. No a už z toho všetkého, čo vlastně je napísané a uvedené vo vašej vizitke, mne sa najviac páčil ten mozgový jogging, to máme kedy robiť. A mozgový jogging, no kdykoliv chcete, když se probudíte, než jdete spát, to je na vás. Mozkový jogging je nádherné téma, to je seminář, kde lektorka naučí při práci spojit pravou a levou mozkovou hemisféru. Velmi zajímavé téma. Začíná seminář tím, že lektorka, když jsem na něm poprvé byl, nám dala seznam 20 slovíček a říká, máte 3 minuty zapamatovat na spaměť a ve správném pořadí. A my jsme na ní, to se nedá. Tak se naučila ty techniky, jak spojit pravou a levou mozkovou hemisféru. A po 3 hodinách nám dala 60 slovíček a 3 minuty. Takhle. Zapamatovali, odvykládali, dá se to krásný. A mimochodem je to na nás, jak budeme cvičit náš mozek. Máme ho pouze jeden a na omezenou dobu. To je pravda. Někteří ho nemají, pardon. Stalo se vám, že jste boli někde jako svedok na semináři mozgového joggingu, kde to bylo extrémně krátké? Obávám se, že ne, že opravdu ta lektorka je tak šikovná, že dokáže vtáhnout lidi do toho děje a dokáže opravdu je inspirovat, tak si odnášejí velmi hezkou dávku. Myslím, že napsat to bylo 2,5 tuny vědomostí. Už len v závěr, možno trošku na odlehčeně, takmer by som zabudol na ten údaj, který o vás tiež může veľa nahovárať. Vy jste chovatel maček? Ano, ano, máme mačky, 2 mačky, tedy 4nohé mačky, ne 2nohé, 4nohé, a to je důvod, proč jsem tak jaksi podrápaný všude možně. Ano, kočka, to je úžasné stvoření, tak to je dominantní tvor, velmi dominantní, který buď vás do smečky přijme, nebo nepřijme. Pokud nepřijme, uteče. Pokud přijme, tak součástí smečky a je to tvor, který prostě neposlechne jako pes. Přijď, sedni, přines. Ne, ona je svéhlavá. Ona si dělá, co chce. A v tom je ta krása. A pokud za vám přijde a chce s vámi trávit ten čas, tak vám dává tu největší odměnu. Dokupíte si další? Někdy o nich tak pěkně hovoríte. To dvojnoha vám nespraví. Je to smečka. Je to smečka, která je na sebe zvyklá už 6 let a kočka velmi špatně přijímá novou kočku. Co uvažuju, ale tak to bude chov surikat. Surikata, zná takové malé také zvířátko. My na to chodíme do zoo, vy si to chcete kupovat vlastně.
Máte velkou zahradu. A jenom párček, protože surikata nemůže být sama, vždycky musí být v páru. A je to velmi inteligentní stvoření. Okay. Někdy chytřejší naši politici v Česku. No tak to jsou skoro všetky stvorenia. Ďakujeme vám velmi pekne. Radim Martinek. A Váka. Celý kufor dobrofenu získá ten z vás, jeden jediný člověk. Já to pre istotu len otvorím, ale kufor chcete vrátit, ano? Ne, to je celé vaše. Fakt? Já se na to mrkám. S tím románem souvisí i ta pouta a škrabuška, nelekněte se. Toto si nechám. Ne, moja žena ještě kojí, takže my nemáme na takéto věci čas. Takže celé vám to dáme s dobrofenom. Dobrofen jsou reálně, jsou to... Tam jsou pastelky. Tam jsou bombony uvnitř, ten fór je v té krabičce. Tak, čiže nebojte se toho, kdo z vás by mal záujem o celý tento kufrík. Vy len o tie pútá asi, že? Tak to můžeme rovno vybrať. A takto, Radim prišiel, je to člověk, který má neuvěřitelně veľa vrecák. On podpichoval můj oblek, on má ještě došité ďalšie vrecká, aby z nich mohl vyťahovať brutálne veci. Takže toto je... Ináč vy, viete, čo má Radim spoločne so šéfom tohto divadla? Nech je to čokoľvek, hlavně nech je veľká jeho tvár všade, nech to vidno. Ale inú vec chcem povedať. Dal mi darček, ktorý ma fakt potešil, a to je stará československá bankovka. A vy, kto z vás uhádne portrét človeka, ktorý na nej je, dostane celý tento kufrík. Môžete zakričať. Ešte raz. On sám? Požiarník sám? Nie. Kto je na tej bankovke? Kto povedal Hviezdoslav? A vy ten kufrík nechcete, čo? Budete musieť makať večer. Dobre, nech sa vám... Áno, je to Hviezdoslav potvrdené. Rozdielte sa ale s dievčatami, ktoré mali záujem o tie... Vy ste ešte tu? Čakáte na tie peniaze? Radíme, ešte raz vám ďakujem veľmi pekne. A ne, môžete tu zostať. Kľudne to môžeme urobiť aj tak, ak máte... Lebo niektorí speakery sa ponáhľajú, utekajú. Vy dnes ešte máte niečo? Zostáva. Mám tady kufer plný dobrofenu, takže kto by chcel za 2 eurá, není problém. OK, človek si privíraba. Za to máte prívesný vozík, za tým športovým autom. Dobre, môžete tu zostať. A samozrejme, spoločne privítame dámu, ktorú ste dnes už mohli vidieť. Moje začiatky v Toastmasters boli veľmi ťažké. Keď som prišla prvýkrát na stretnutie, tak som nevedela zo seba vyplúť dve súvislé vety. A celé mi to prišlo také profesionálne, ale tak povedala som si, že horšie to už byť nemôže a že mám na čom stavať. Tak som na sebe pracovala ďalej. Rozdiel medzi lídrom a manažérom. Manažér je pre mňa človek, ktorý dáva ľuďom úlohy a potom následne ich kontroluje, a či ich splňajú. A líder je pre mňa človek, ktorý tú úlohu spraví ako prvý a ostatní ho nasledujú. Ideálny líder je človek, ktorý slúži ľuďom a ide im príkladom. Každodenná motivácia je pre mňa objavovať v ľuďoch potenciál a rozvíjať ho, aby bol svet lepším miestom. V riadení ľudí je pre mňa najdôležitejšia dôvera. Či už je to dôvera napríklad zamestnanca voči svojmu nadriadenému, ale zároveň aj dôvera toho nadriadeného voči zamestnancovi a prenesenie nejakej zodpovednosti, aby ten človek mal priestor robiť chyby a rozvíjať sa. Všetkým podnikateľom, lídrom a manažerom by som poradila, aby pri riadení ľudí začali v prvom rade sebou. Moje životné motto je, že ani trávu nevidno rásť, ale ona rastie. Určite tvrdohlava, vytrvalá a cieľavedomá. A myslím si, že aj dosť empatická a tak trošku rebel. Kika Mačiová je pre mňa úžasná a inšpirujúca osoba. Poznám ju už 3 roky a za tento čas som videla, aká je odhodlaná, ako dokáže ísť za tým, čo chce. Zároveň vôbec sa nebojí ísť mimo svoju zónu komfortu a dávať sa do poloh a rol, ktoré sú pre ňu úplne nepriateľné, a však dokáže ich zvládnuť. Kika má úžasný zmysel pre humor a vždy je pre mňa nápomocná. Pre mňa osobne je to neskutočne silná a inšpiratívna osobnosť. Inšpiratívna je najmä v tom, ako dokáže vytrvalo, cieľavedomo a svedomito pracovať na svojich cieľoch. Pre mňa osobne je obrovskou inšpiráciou v rámci rečníctva. Čo môžem o Kike povedať je to, že je lojálna. Je ochotná vždy pomôcť tomu, kto to potrebuje. Veľmi vie podporiť, čím veľmi súvisí aj jej motivácia. Je aj dosť trpezlivá a v neposlednom rade má jedinečný zmysel pre humor a zmysel pre priateľstvo. Kika je dobrodružná, vytrvalá, cieľavedomá, empatická, optimistka. Veľmi vnímavá,
ale tvrdohlavá osobka, ktorá si ide vždy za svojím cieľom a dokáže mi vždy vyčariť úsmev na tvári. Moja Kika. Tak, krásne video. Radím len závislivo pozeral. Keby ste kolegom nedávali tabletky, mohli ste aj vy mať takéto pekné video, ale na budúci rok vám ho dorobíme. Kristýna, pekný deň. Samozrejme, už veľa vecí vy ste povedali, alebo ste sa prejavili a prezentovali. Mimochodom, v ktorom ste mesiaci? V 7. V 7. mesiaci. Čiže skôr, než vám stídne, radím poslať vianočný pozdrav. Vy už sa stanete matkou. Je to vaše prvé dieťa? Prvé dieťa, áno. Chlapček? Chlapček. Meno? Však... Zásadné veci, GDPR, musíme ho odtajniť, aby nebol molitane. Toto som akurát zvažovala, že keď mi to ešte nepodpísal, že či vôbec o ňom môžem takto verejne rozprávať. No dobre, tak len mu zaželáme pevné zdravie a termín je teda 7. mesiac 8-9, tak vlastne okolo Vianoc, nový rok? Okolo nového roka. Okolo nového roka, výborné. No tak vy žúrovať nebudete môcť, ale máte pred sebou krásne obdobie a samozrejme fandíme vám v tom. Ste samostatná konzultantka v oblasti financií, trénerka plávania, čiže pôrod do vody. No ne, tak tréner plávania snáď nepôjde do pôrodnice. Zvážim to. Len aby vedeli aj návštevníci plávania, že čo ste prišli robiť pre istotu. V Žiline je to dosť zaujímavé, pretože tam chodí dosť veľa plavcov z Koreji a tak ďalej, takže aby ste ich neprekvapili, oni radi natáčajú mimochodom. Takže... Ja si ešte teraz chodím zaplávať častokrát a už tak my sa tak poznáme na tej plavárni a plavčici už chodia okolo bazéna, že stále aby boli po ruke, keby náhodou už to prišlo. Zatopil niekto so smartfónom, ktorý tam natáča. Tak každá krajina a kultúra má svoje zvyky. No a ste viceprezidentko pre vzdelávanie v klube Toastmasters Žilina. Aj. Takže to je veľká funkcia. Kto je prezidentom alebo prezidentkou? Štefan Vápeník. Nie je tu náhodou, neprišiel si náhodou vás pozrieť? Nie je, či nejdete po jeho krku? No. Dokedy budete prezident? Ja mám vyššie ambície ako prezident. Vážne? Samozrejme. Čo to znamená? Potom sú ďalšie, vlastne Toastmasters je medzinárodná, nadnárodná organizácia a tam sú potom ako keby areji, to znamená, že sa združujú viacero klubov, a je tam area direktor a potom je division direktor a tak ďalej. Potom čiže... Bagheta Masters. Presne. No, však každý podľa toho, čo má rád. Kika, ste športovkyňa, takže budeme si určite rozumieť, ale začníme možno tou témou, o ktorej ideme hovoriť, líderstvo a možno u vás aj tie rečnícke danosti a schopnosti, ktoré ste rozvíjali. Aké boli začiatky? Nebolo to teda jednoduché, aj trošku ste naznačili v úvode? Tak ja si myslím, že nejaké danosti úplne nemám, priznám sa. Ja keď som prišla prvýkrát do Toastmasters, tak naozaj som nevedela povedať dve súvislé vety. Najskôr, ja si pamätám, keď som sa tam prvýkrát postavila, tak najskôr sa mi roztriasol iba hlas, to bolo ešte v pohode. Potom išli ruky a potom nohy a už keď mi tak noha robila, že toto, tak vravím, no ja už musím vypadnúť odtiaľto. To bola najdlhšia polhodina v mojom živote, ktorá trvala asi pol minúty. To bolo moje úplne prvýkrát na pódium. No a ja som si povedala, že teda mám na čom stavať, že horšie to už nebude. No tak ja som sa hneď na druhý deň stala členkou. Hneď o týždeň som mala svoju prvú reč, pridelili mi mentora. No a už som išla ako pilka. Čiže... Tak ten proces vyzerá na prvý pohľad mimoriadne jednoducho, ale nie je to asi tak. A vedeli ste pripísať niečomu to, prečo ste mali problém vystupovať pred ľuďmi? Určite to bol nedostatok sebavedomia. Že ja som v podstate ako dieťa. V rámci toho rečníctva, tých rečí na Toastmasters, tak predchádza tomu určitá príprava. A v rámci tej prípravy ja som na veľa vecí prišla. A teda keď som sa v tom nejako vrtala, že kde toto pramenilo, že ja vlastne nemám schopnosť povedať pred ľuďmi nejakú súvislú vetu, tak ja som zistila, že na základnej škole, keď ja som bola ešte taký rebel, a ja som stále mala pokarhania. A mňa, stále som sa musela hlásiť. A toto bolo to, že ja som ako keby nemala na základnej škole ten priestor sa vyjadriť, ale vždy, keď som niečo povedala mimo toho, že som sa prihlasila alebo že som bola vyvolaná, tak som za to bola pokarhaná. A toto tým, že som tam chodila dlho a potom to bolo ešte aj na strednej škole, tak oni ako keby udupali to rebelstvo vo mne. A zrazu ja som potrebovala, aby ma niekto vyzval, aby som povedala svoj názor. Aby som sa vyjadrila. Čiže túto si myslím, že tu bolo. Podľa mňa všetci sme sa hlásili. Jak ste si to vy predstavovali? Ja neviem, ako chceli ste sedieť na matematike a odrazu len povedať, že Kurt Cobain je večne živý, alebo ja neviem, proste, že to je, akože, kto sa nehlásil, ne? Akože nemalo to vplyv až tak. Fakt, toto vás tak poznačilo? Ja si myslím, že áno. Že to bolo také príliš veľa pravidiel zrazu, že som nemala takúto slobodu pohybu, hej. Nemohla som hocikedy prísť a vyskočiť a zakričať. Ale ja si myslím, že to je dôležité v rámci procesu učenia. A potom ste išli na športové gymnázium, tak tam už je to v pohode, ne?
tam už je, tam sú samé zvieratka. Hej, tam... S kým ste chodili na športové gymnázium, nejakým slávnym žilinským športovcom? Fíha, Peťa Smaržová je o rok staršia. To je... to je veľmi známa športovkyňa, alebo... Nie, naozaj, naozaj, nepoznáte Smaržovú, nebrnite. To je paraolimpijská lyžiarka. Sagan, ten už má gymnázium? Sagan, viete, že Žilinčan je Sagan? To viem. No, to tak aspoň dačo. Aj ten má dobre toustý, príhovory, samozrejme. Mm-hmm. Takže ten by sa tam uživil u vás ako lektor. Ale sebavedomie, pozor, sebavedomie Petra Sagana je nemalé. Vy bohužiaľ Česi nemáte takého cyklistu, ešte aj Svoradu ste nám museli zobrať, ale to už necháme takto. Kika, najväčší váš doterajší neúspech, alebo z ktorého ste sa snažili poučiť a zobrať si z neho niečo do budúcnosti? Bol taký? Tak ono to bolo v rámci aj toho Toastmasters, s tým, že my tam usporiadávame určité súťaže, tak ja som ich, tak sa mi pár podarilo vyhrať. A potom máme vždy bloky improvizácií. Hej? A tie improvizácie teda nevieme, čo ideme rozprávať, nás vyvolajú. A teraz už majú ľudia určité očakávania odo mňa, že keď prídem na to pódiu, tak niečo súvisle poviem. A mne sa niekoľkokrát stalo, že som dostala tému, kde bol superlatív. To znamená, najlepšia dovolenka, najbizarnejší zážitok. Báječný moderátor. Najlepší moderátor. Aromatická starostka. Najaromatickejšia starostka, hej. A teraz ja som dostala takú tú rozhodovaciu paralýzu a ja som nepovedala ani slovo. A ja som nechápala, že prečo sa mi to vždy deje, že keď sa ma niekto spýta, že niečo najlepšie alebo najzaujímavejšie, tak prečo nikdy nič nepoviem. A ja som si nikdy nevedela vybrať z toho, že čo je vlastne to naj. A tak som na tom nejako začala pracovať. A to možno, že súvisí aj trošku s tým môjim egom, že som to tak nejak dala bokom a povedala, že to vlastne nemusí byť úplne dokonalé a že vlastne keď tam poviem čokoľvek, tak je to tým ľuďom aj tak úplne jedno. Fakt? Hej. A mám ďalšiu otázku pripravenú, že čo je teda váš najväčší úspech doterajší? Tak to hádam, ale už teraz mi poviete. Môj najväčší úspech, keď som... rozprávala a ľudia ma začali naozaj počúvať. Že keď som videla, že to má nejaký dopad na tých ľudí a že naozaj ľudí začínam inšpirovať a chodila mi tá spätná väzba, tak vtedy to bolo pre mňa také, že aha, tak už sa mi naozaj podarilo to, čo som chcela, že už som na tom pódiu taká autentickejšia a ľudia mi dôverujú. Môžete sa pýtať, samozrejme cez slajdu posielajte aj na Kristínu otázky, rádi... Ja ich rád prečítam, ona rada určite zodpovie. Keď hovoríte o boji s egom, je to kladný boj, alebo kladný postoj toho ega, alebo záporný? Ako to myslíte, že máte problémy, alebo máte problémy s egom? Tak problémy s egom. Ja? To mala aj Piešťanská nemocnica a poradili si. Ale vy máte iné, samozrejme, ego. Určite to... Tam ide o to, presne to už som spomínala, hej, že nestávať sa do toho stredu vesmíru. A ja som... Keď som začínala v Toastmasters, tak som stále na začiatku myslela na to, že ako vyzerám, ako chodím, ako gestikulujem, čo si tí ľudia o mne pomyslia a podobne. A potom som to postupne začala ako keby odsúvať na bok a začala som sa viacej sústrediť práve na tých ľudí a na ten dopad na nich. Čo oni chcú, čo oni odo mňa očakávajú, čo potrebujú, ako im viem odozdať tú moju skúsenosť, aby som bola pre nich inšpiratívna a podobne. Čiže snažím sa to ego ako keby potlačiť z tohto pohľadu. Keď vás to mám takto obidvoch, tak môžem sa vás aj oboch opýtať, že vlastne ako dlho vám trvá príprava predtým, než vystúpite pred ľuďmi? Hej, povedzme, že ja neviem, na dnešok, ako dlho ste sa pripravovali, akých ľudí ste očakávali, to ste nemohli vedieť, z tohto pohľadu je to náročné vždy, pretože prichádzate vždy pred iné publikum. Ja som si to v noci uvedomil na ceste z Prahy, že vlastne niekto si povie, že však keď ideme po diaľnici v noci, že tam sú vždy iné auta. Nie je to tak. Tie auta sú iné len, keď je v Nemecku štátny sviatok a Albánci idú domov, čo bolo pred 3 týždňami. Plná diaľnica, ale ináč sú furt tie isté. Furt ten istý humenský autobus v ľavom pruhu, furt ten istý nitrianský autobus pri hlave, furt to isté dookola. Včera som to už videl, tá istá dodávka šťace, čo je nejde jedno svetlo. Proste stále je to to isté na tej diaľnici, paradoxne. Ale ľudia, publiku sa menia. Toľko malý ventil toho, ako vnímam vašu nedostávanú diaľnicu. Dobre. Takže ako sa pripravujete? Ja som tých príprav, alebo spôsob príprav vyskúšala už niekoľko. Boli to typy prípravy, že týždeň v kuse. To boli začiatky v Toastmasters. Potom to boli, už keď takto ego trošičku stúpne, tak to bolo, že 3 hodiny pred vystúpením idem si dať čo pozrieť. Potom bol typ prípravy improvizácia.
A najviac sa mi osvedčilo to, keď nad určitou témou rozmýšľam, povedzme, 2, 3, 4, 5 dní. Nie neustále, ale skôr z toho pohľadu, že každý deň mi to začína dávať nejaké iné súvislosti, chápem, a sa mi to tak iné spája. Čiže prvý deň si premyslím, ja neviem, pár minút, ďalší deň znova a takto pomaličky to ako keby nabaľujem. Radíme? To záleží na typu akce. Pokud to je seminář můj klasický, který školím pravidelně třikrát týdně, tak to je půl hodina před seminářem. Pokud to je akce toho typu, tak to je v hodinách. Protože jsem čekal nějaké zvídavější otázky, takže proto jsem se přece připravil o něco lépe. Áno, dve hodiny ste balili kufor a potom ste si len pozreli na tie otázky, čo sme vám poslali a bolo to. Ale zvládli ste tú prípravu bravúrne a majstrovsky. A toto by tiež mohla byť spoločná a zároveň možno aj odkaz zase pre publikum. Ako vnímate spätnú väzbu? Ste schopní sa s ňou vysporiadať alebo použijeme, nechcem povedať, že takúto frázu, že keď je konštruktívna spätná väzba, lebo tiež niekedy človek sa nevie dobre vyjadriť, ale má v úmysle, aby tá spätná väzba bola konštruktívna, takže viete to prijať, alebo práve tam to tiež naráža na ego, lebo ľudia, ktorí majú to ego vyššie, neradi počúvajú aj napriek tomu, že snaha toho druhého môže byť dobrá. Presne tak to vnímam, že na začiatku, keď mi niekto dával spätnú väzbu, tak som až také, až sa ma to tak akože riadne dotklo, že som to tak cítila, že také nepríjemné pocity, keď mi... Ste mázali z Facebooku hneď? No, to, hej. A potom som si tak nejak uvedomila, že to je práve to, čo ma posúva úplne najviac. Hej, že ja keď som sa aj, nechcem sa porovnávať s kolegami, ale keď som sa rozprávala o rôznych prístupoch ľudí v Toastmasters, tak to, čo ja robím inak, tak je to, že ja si práve tú spätnú väzbu pýtam od čo najväčšieho počtu ľudí. A to práve preto, že tá spätná väzba je veľmi subjektívna a je to naozaj len názor niekoho iného na mňa. Čiže čím ja viacej spätnej väzby dostanem, tak tým viac si viem ako keby predstaviť to, ako to má ten dopad na tých ľudí. Čím víc spätná väzby, tým objektívnejší hodnocení. Takže áno, takové to pochvalovanie, že to bolo super, skvělý, báječný, to je super. Zvyšuje to sebevědomí a ego. Na druhou stranu ta kritika, která říká, ale to bylo moc rychlé, ale to bylo moc potichu, to je to, co nám dává právě to, proč se zdokonalovat při dalších seminářích a akcích. Ještě bych se možno doplnila, že v rámci té zpětné vazby je podle mě velmi důležité i to, keď dávám někomu, že bylo to například příliš potichu, tak mu ale zároveň dám nějaký tip, ako to může být hlasnější a zároveň využijem tu kauzalitu. To znamená, že bolo to potichu, hej, a on si povie, a čo, že to bolo potichu? No nič, len som úplne nepočula to, čo chceš povedať, tak hej, že aby to ten človek pochopil, že prečo mu to vlastne rozprávam. Ak to nehovoríte susedovi, že bolo to príliš potichu, tak samozrejme je to priateľný argument, ale to som teraz len na chvíľočku už len odbočil. Ako pozvánku pre vaše otázky do slajdu sa môžete pýtať obidvoch stále mojich hostí v tomto úvodnom bloku. No a možno ešte, keď ste hovorili, že Toastmasters je medzinárodná organizácia, chodievate aj, povedzme, do iných krajín, alebo funguje to aj na tejto báze? Ja osobne som zatiaľ nebola, ale máme členku, bývalú prezidentku, ktorá bola napríklad na stretnutí v Japonsku. A takisto súčasný prezident bol na stretnutí v Londýne. Čiže tým, že sa stanete členom Toastmasters, tak máte prístup na akékoľvek stretnutie Toastmasters v rámci celého sveta. Pochádza to z Ameriky, čiže v Amerike je množstvo klubov, aj Barack Obama tam napríklad začínal aj v takomto klube. A je to možno taká vaša meta, že prihovárať sa ľuďom, ja neviem, buď v angličtine, v nemčine, alebo v inej reči, alebo možno v slovenčine, a niekto to tam poprekladá, ale iná kultúra vás vníma, iní ľudia počúvajú? Ja Toastmaster skôr vnímam ako nástroj. Ako nástroj, ako sa naučiť efektívne komunikovať jednoducho, a potom následne to plánujem využiť aj mimo pôdy Toastmaster, samozrejme v profesionálnom živote a podobne. Máte čas na svoj, je to koníček, to vyučovanie plávania, alebo aktivita, ktorou si ešte musíte doplňať to živobytie? Je to koníček, za ktorý ma platia, čo je úplne podľa mňa skvelá kombinácia. A vypadlo to z toho, že som závodne plávala a potom teda to športové gymnázium a dostala som sa k tomu úplne náhodou. Už viackrát som rozmýšľala, že v rámci nejakej časovej tiesne, že sa toho vzdám. Akurát, že tam som pochopila, že tie deti sú práve obrovským učiteľom, aj v rámci toho líderstva napríklad. A tým pádom sa toho nechcem vzdať a chcem pokračovať aj naďalej, akurát, že
to nejakým spôsobom obmedzím. Radim hovoril o svojom vzťahu k feratám. Vy teda máte plávanie, čo je šport, pri ktorom nie je to až také náročné na cestovanie, ale stále je to šport a to je veľmi dobrý prostriedok a dobrá možno aj metóda pre tie deti a pre mladých ľudí, ako ich naučiť návykom, ktoré chceme vidieť aj v líderstve, pretože veľmi veľa krát počúvame o tom, že športovci sú dobrí lídri, že majú disciplínu, že majú naozaj výchovu od veľmi nízkeho a raného veku, takže vedete k tomu tie deti, aj keď oni ešte nemôžu tušiť o tom, že kameraman je naozaj veverička. Určite áno, vedím tomu tie deti, najmä tam sa snažím ako keby budovať to ich sebavedomie, ukázať im ten priestor, že ten potenciál v nich je, že aby sa nenechali len tak udúpať a staviame na tom, lebo správny líder vie odhadnúť tie silné stránky, vie na nich stavať, čiže snažím sa ich odhaliť a v tých deťoch práve zdokonalovať to, čo im ide a čo je u nich skvelé. Aj keď často to skončí tak, že oni od plávania prejdú napríklad hokeju, ale ja sa tomu nebraním reálne. V rámci osobnostného rozvoja, ktorého vy ste nadšenkyňou alebo nadšencom v tom ženskom rode, na sebe na čom budete pracovať? No momentálne idem na Vysokú školu líderstva. Tak budem pracovať na tom, aby som všetky tie princípy, o ktorých sme sa tu dnes rozprávali a o ktorých som teda aj v úvode konferencie hovorila, tak aby sa mi darili aj v rámci výchovy mojho dieťaťa. A určite potom hovoria sa, že ženy a materské sú najlepšie manažerky, ja dúfam, že aj líderky, a že v rámci takého toho časového hľadiska, tak budem vedieť skobiť veľa aktivít navzájom. Viete, koľko je materská? Koľko je čo? Chcel som sa len opýtať, že koľko je materská? Že či mi odpoviete v peniazoch alebo v mesiacoch? Ako dlho budete na materskej? Čo najdlhšie. Chcete rodiť ďalšie deti? Chcete, máte plány pre veľkú rodinu? Čo sa bojíte? Veď nie som, no, bože. Ale chcem vedieť, že či chcete mať jedno alebo viac detí, alebo tak, však to je normálna otázka. Ďakujem. Tak ja ho tu nechám. Ale však ja som sa aj nepýtal, či je panna. To je zlá otázka, keď sa vás opýtam, že koľko chcete mať detí, len inú štruktúru som použil. Určite uvažujem, že viac ako jedno. No, no. A otec tohto o tom vie? A práve sa to dozvedel. A Mácko, no vidíš to. Dajte ten kufrík, ešte budem potrebovať to na oči. Ďakujeme veľmi pekne. Tak zatiaľ moje otázky, ale ideme ďalej. Ako bojovať s trémou pri prejavoch pred auditorium? Sú nejaké finty, tipy, triky? Určite tréning. V prvom rade tréning. To je práve to moje moto, že ani trávu nevidno rásť, ale ona rastie. Lebo častokrát ľudia, keď sa chcú napríklad zbaviť trémy, tak si povedia, že chcem sa zbaviť trémy. Len to, ono to nie je úplne také jednoduché, ono to chce veľa tréningu a postupných krokov, ktoré je nevyhnutné absolvovať na to, aby tá tréma bola nižšia. Ale dobre, povedzme teda, že už tú trému máme, lebo ona vždy nejaká tá tréma je, len je dôležité, ako s ňou pracovať. A s kým si píšeš, samozrejme, isté, to je že? Dôležité pri tréme. Mne veľmi funguje vizualizácia. Hej, to znamená, že ja vždy, keď idem na pódium a predstupujem pred ľudí, tak sa sama seba si predstavujem, ako stojím na tom pódiu, ako gestikulujem, aké je publikum, ako ma vnímajú, ako na mňa reagujú a ako sa ja cítim pri tom, keď vystupujem a podobne. Čiže toto mne veľmi dobre funguje. Dobre. Máte návod, čo v práci s hundrošmi a negativistami? Asi to bola naradíma teda otázka. Môže byť mladý človek bez skúsenosti v reálnom biznise dobrý mentor, coach? Otázka na oboch. Môže byť mladý človek bez skúsenosti v reálnom biznise dobrý mentor? Môže byť mladý človek bez skúsenosti. Mám teď to já první? Možná. Já si domnívám, že ano, protože zkušený, vyškolený profesionál často jede podle těch tabulek, podle grafů, podle toho, co on umí. Ten začátečník, ale nemá právě tu odbornost a může právě pokus omyl, k tomu správnému cíli dojít tak jako tak. Môžete povedať, súhlasím a ideme ďalej. Alebo... Súhlasím a ideme ďalej. Dobre. Ako líder pristupuje ku kritike k svojim zamestnancom? Kľudne kritiku volajme návrhy na zlepšenie. Ja si myslím, že určite je dôležité, aby prijímal tie návrhy. To je presne tá dôvera aj toho zamestnanca k tomu lídrovi, hej, o ktorej som na začiatku rozprávala, že častokrát sa stáva, že my sa bojíme niečo povedať tomu nadriadenému, lebo nás odpali. A práve si myslím, že správny líder akceptuje tie názory a hlavne
má to ego tak někde možno trochu potlačené a nehrá se úplně na to, že všetko vie. Lebo keď sa bavíme o tom, že idem príkladom a chceme od našich ľudí, aby robili chyby a tým rastli, tak ja sa nemôžem hrať na Boha a tvrdiť, že ja žiadne chyby nerobím. Hej, čiže akýkoľvek podnet od toho človeka si myslím, že by mal byť prínosný. Poviete nám nejaké tipy, ako zaujať svojou prezentáciou? Být peer to peer s tím člověkem. Nebýt něco více, jakože já jsem lektor, já vím všechno nejlépe, nebýt Bůh, ale být rovný s rovným. Čili vnímám posluchače, vnímám, že tam je, vnímám, že má názor, že má právo ho říci a opravdu souznit s tím člověkem. Ako zaujat na prezentaci? Ještě raz tuto zkusit. Už to vymazali, takže můžete povedat len, že ako zaujat svou prezentaci. Já si myslím, že je najdůležitější být sám sebou. Že naozaj kašľať na to, ako ma tí ľudia vnímajú, ako to pôsobí, ale keď je človek autentický, tak pôsobí dôveryhodne a tým pádom automaticky zaujme. Toto bude asi na Radima. Spolupracujete s Radimom Úzlom, poznáte jeho ekonomiu sexu plus názor, zatlkať. Tak, odbačáme si, troška. Ano, znám jeho teorii, tu besedu taky znám, ta je velmi oblíbená. Zatloukat má být pouze dvakrát. Zatloukat, a to nevím, se Radim Úzel, ale jeho mentor. A má to být dvakrát pouze proto, protože zatloukat, už potom připomíná to leninovské učit se. Takže pan Plzák to řekl pouze dvakrát. A mnohem zábavnější, ale beseda, tak to je s Radimem Úzlem téma novinky v lidské sexualitě na přelomu 3. tisíciletí. To je mnohem lepší téma. Možno na budúci rok, ináč na to mi prišiel taký ten vtip, ako sa dve ženy bavia a jedna hovorí tej druhej, že počkaj, čo by si ty urobila, keby si zistila, že muž je neverný? Kar. Radím, hovoríte, že pre seba pochvalovanie nemáte radi, kritika vás posúva pred tým, že kolegov treba chváliť za každú prkotinu a nekritizovať, ako to myslíte? No za prkotinu ne, za sebe menší úspěch, čili ne, že dneska si uvařil krásně hnědé kafe, to ne, to není úspěch. A pokud se budeme úspěšní v těch mezilidských vztazích nebo v těch vztazích dodavatelsko-odběratelských, tam chválit opravdu je třeba, o tom žádná. Ale přece já jsem vnímaný z jiné pozice, oni mě vnímají přece jako toho šéfa, byť já je dávám, nebo sebe dávám na jejich úroveň tím, že jsou mý kolegové, že se nepovažuji za nadřízeného, z toho šéfa, který prostě nařizuje a oni konají. To ne, v žádném případě. Jak jsem říkal dříve, oni můžou kdykoliv přijít a říct, Radime, tohle prostě blbost, v tomhle tom nemáš pravdu. Ale zároveň i oni nemají problém pochválit, když mě se něco povede. Dobré, to, co jste se naučili v Toastmasters, ovplyvňuje aj váš soukromý život, vzťahy, ako? Určitě ano. Najmä to, že keď sa... Na začiatku som sa nevedela vyjadriť a strašila omáčok a takými zvláštnymi spôsobmi som komunikovala s ľuďmi. A po skúsenosti toho my tam máme totiž to také, že časomieru, hej, a my tam máme určitý teda limit na každé akékoľvek vystúpenie. A toto ma učí komunikovať efektívne aj jasne. Čiže aj v súkromnom živote, keď s kýmkoľvek komunikujem, tak automaticky sa to preklopilo a ľudia mi viacej rozumejú, zlepšili sa mi medziľudské vzťahy, to určite áno. A povedzme aj to dávanie spätnej väzby, napríklad či už na tom plávaní alebo partnerovi, to je úplne jedno, tak zlepšuje tie vzťahy. Tieto dve otázky vyzerajú celkom dobre, tak ale poprosím vás len v stručnosti, lebo sa blíži coffee break. Keby ste mali možnosť zmeniť jednu vec v našom vzdelávacom systéme, čo by ňou bolo vo vašom vzdelávacom systéme? No, já mám představu, co bych udělal na základních školách. Nevím, co bych změnil u nás. My se měníme neustále. My neustále něco vylepšujeme, zdokonalujeme, proto aby to bylo pro klientské zábavnější, kreativnější. Na základní škole si umím představit, co bych změnil. U sebe v tuhle chvíli ty změny jsou neustále. Kika? Bavíme se v rámci vzdělávací systém. Slovenský vzdělávací systém. Slovenský vzdělávací systém. Asi. Aby nebol založený na verklikovaní a na memorovaní a učení sa, ale aby bol skôr založený na rozvíjaní kreativity. Dobre, a posledná otázka. Je nejaký dnešný politik na Slovensku a v Českej republike lídrom? Viete nejakého pomenovať, či nájdeme, alebo či nenájdeme ani jedno meno? A touto odpoveďou... Nevadí, však to zase nemusí byť, no. Nie, politiku nesledujete? Je dosť veľa politikov, ktorí by mohli ísť do Toastmasters? Určite áno. No, Boh vie, ak dlho by tam vydržali. Dobre, takže vy nepoviete? Jak sa majú vaše deti? Nemám to, ten dobrý fén, tak
Dal by som vám to. Dobre, ďakujeme pekne, tak to bol len taký pokus na záver. Ozaj, kto sa pýtal na tú politiku? Dostávaš cenu. Nie preto, že by si dal dobrú otázku, ale preto, že si môj kamarát. Takže ďakujeme Majkovi. Zas nezávite, až taká dobrá cena to nebola. No, ale potreboval som sa prejsť. Priatelia, ďakujeme ešte raz veľmi pekne budúcej mamičke. Mimochodom, keď sme pri rodine, radím, vy máte rodinu? Dve kočky. A tak to zrejme nejaký čas ešte zostane. Takže všetko dobré. Kristýna Matijová, Radim Martinek, ďakujeme pekne. OK. Vy ste nič nedoniesli, že? V tom je rozdiel medzi ženským a mužským svetom. Vy beriete, muži dávajú, ale tabletky ste mali doneskôr. Takže ďakujeme ešte raz, ďakujeme pekne. Želáme maličkým. Kde je otec? No tak, Macko, ale už nesedím pri cudzích ženách. Tu už mám vlastnú, pozri sa, okolo neho 6 iných. OK, ďakujeme, želám vám veľa zdravia, samozrejme, nech sa darí. Máme coffee break.